Zakúpte si výrobky z katalógu v hodnote 20 € a prekvapte svojich blízkych touto exkluzívnou sadou hojivých zázrakov len za 6,99 €. Nakúpte si z aktuálneho katalógu v hodnote aspoň 20 € a v budúcom katalógu si dokúpte novú vôňu Lucia len za 10,99 €. Vianoce sa nezadržateľne blížia. Oriflame pre vás pripravil vianočnú kolekciu výrobkov Winter Saga zdobenú originálnymi sviatočnými zimnými motívmi. Zakúpte si tovar v hodnote 20 € a dokúpte si papuče Penguin len za 10,99 €. V ponuke nájdeme aj sadu s biokokosovým olejom v darčekovej krabičke. Pre deti je v ponuke nová voňavá rada s vôňou mandarinky, perničkov a vanilky. V ponuke nájdeme sprej, šampón na vlasy a telo a tuhé mydlo. K liečeniu patrí dobrá špirála. Využite ponuku výhodných sad špirály a ceruzy a špirály a odličovača. Medzi novinky patria 3 odtiene dlhotrvacného očného tieňa. Nové odtiene vytvárajú holografický efekt, odrážajú svetlo a poskytujú jemné a stredné krytie. Krémy Age Review sú vhodné na prvé známky starnutia a krémy Hydra Radiance sú vhodné na suchú, citlivú a dehydrovanú pleť. Nočnú masku Novage teraz nájdete v krásnom vianočnom balení a v skvelej cene. Maska obnovuje mladistvý vzhľad pleti počas noci. Zakúpte si akýkoľvek produkt z katalógu a dokúpte si vôňu Jordany Gold Essence len za 24,99 €. Ak hľadáte krásny darček, potom je tu sada Jordany Gold Good as Gold v darčekovej krabičke s krémom na ruky. Je to orientálno-kvetinový parfum s kvetinovými a hrejivo korenenými tónmi. Voda Nordic Water spolu s guličkovým antiperspirantom predstavuje kvetinovú vodnú vôňu bieleho pyžma a kortu Nordic Water s lupienkou jazmínu a citrónu. Neprehliadnite ani sadu so zvodnou ženskou vôňou Eclite Nude krémom na ruky. Či obľúbenú vôňu Amber Elixir, ktorú si môžete zakúpiť samostatne alebo vo výhodnej sade s telovým krémom. Dámska vôňa Osmanthus Infusion je kvetinová ovocná zelená vôňa osmantu, mandarinky a santalového dreva. Omladzujúci guličkový púder Jordany Gold Jewel Treasure v limitovanom odtieni so zlatistým jasom rozžiari vašu pleť a dodá pleti ultra ľahký jednotný finish. Dlhotrvácny krycí krém s minerálmi zaistí luxusné líčenie s jemným matným efektom. Krém zároveň podporuje mladistvý vzhľad pleti. Hodvábny krycí krém bezchybne kryje, korektor prekrýva nedokonalosti, CC Gel v sebe spája krém aj make-up a podkladové sérum dokonale pripraví pleť pre líčenie. Zmatňujúci rúž Jordany Isonic Matte má bohatú pigmentáciu, poskytuje plné krytie, vydrží na perách až 8 hodín a obsahuje ochranný faktor 15. V ponuke Jordany ešte nájdeme aj Les Clear Rouge Eternal Glow, ceruzu na pery, čiernu ceruzu na oči aj objemovú špirálu Phenomenon. Dlhotrvácny krycí krém Everlasting vydrží až 30 hodín, má ochranný faktor 30, obsahuje technológiu, ktorá viaže a zadržiava vlahu v pleti, zabraňuje jej vysušovaniu. V liečeniu nájdete aj ďalšie produkty ako AZ krém, dlhotrvácny krycí krém In Action, ale aj kompaktný aj sypký púder či rozjasňovač. Ultra lesklý rúž má ultraľahkú textúru, lesklý vzhľad vydrží až 6 hodín a obsahuje syté pigmenty pre dokonalé krytie jedným ťahom. V ponuke tiež nájdeme matný rúž Color Unlimited, olej na pery pre výživú pier aj rúž Coral Stylist Pouch s efektom plnších pier. Na líčenie očí nájdeme v ponuke očné linky, tekuté očné tiene, pero na obočie, aj paletu na oči aj obočie s vodeodolným zložením. Neprehliadnite ani ponuku špirál či prípravkov na nechty. V kolekcii Oncolor nájdeme obojstranné ceruzy, palety na líčenie očí, rozžiarujúci krycí krém či kompaktný púder pre jednoduché a rýchle líčenie. V kolekcii Oncolor ešte nájdeme minimatný rúž a sadu špirály a krému na ruky vo výhodnej cene. Či laky na nechty v pestrej ponuke farieb s lesklým efektom. Omega 3 vďaka esenciálnym mastným kyselinám posilňujú vaše srdce, mozog aj oči. V ponuke tiež nájdeme antioxidant astaxantín, vitamíny pre mužov a ženy a tiež velošopy peky, ktoré obsahujú 21 balíčkov pre denné používanie. Hubová polievka sa jednoducho zmieša s mliekom a podáva. Super shake dokonale nahradí hlavné jedlo, je vhodný pri chudnutí, ale aj pri udržiavaní váhy. V ponuke velošopy ešte nájdeme detské vitamíny aj omegy, kalcium s vitamínom D, koktejly aj proteínový prášok, ktorý môžete použiť do jedla. Vitamíny na vlasy a nechty podporujú rast vlasov aj nechtov, ich správnu výživu a zdravý vzhľad. Peelingový roztok podporuje exfoliáciu vrchnej vrstvy pokožky, pri pravidelnom používaní zabezpečí sviežu a žiarivú pleť. Čistiaci gel zbavuje pleť nečistôt a make-upu, očné krémy redukujú výskyt vrások, opuchov a kruhov pod očami. Séra Novage prenikajú do hlbších vrstiev kože, kde účinne pôsobia a zvyšujú tak účinky krémov. Denné a nočné krémy Novage zlepšujú stav pleti, hydratujú, posilňujú, zmenšujú pory, rozžiarujú pleť a zároveň ju vyživujú do hĺbky. V ponuke nájdeme aj konkrétne sady na rozjasnenie pleti, na vyhladenie vrások, na problematickú pleť a lifting pleti. Taktiež sadu na vysokocitlivú pleť a sadu Time Restore pre zrelú pleť. Všetky sady sú v darčekových vianočných baleniach. Pleťová maska z biocelulózy upokojuje pleť, obnovujúci peeling zbavuje pleť od umretých buniek a roztok s vitamínom C predstavuje 4-týždňovú kúru na rozjasnenie a rozžiarenie pleti. Očný krém Royal Velvet dokonaluje kontúry pleti v okolí očí, redukuje opuchy a tmavé kruhy. Micelárna voda jemne odstraňuje nečistoty z pleti, diamantový krém rozžiaruje pleť a redukuje výskyt jemných liniek a vrások. Rada Wound je vegánskou radou určená pre všetky vekové kategórie a všetky typy pleti vrátane citlivej. Pre každodennú starostlivosť nájdeme v ponuke pleťové mlieko aj tonikum. Rada
Rada Hydra Radiance dodáva pleti potrebnú hydratáciu a rada Age Review spevňuje pleť. Rada Pure Skin je určená na problematickú pleť z akné, rada Essentials je vhodná na každodennú starostlivosť o normálnu pleť. Vyživujúci pleťový krém Love Nature Cold Cream je vhodný na zimné obdobie, rada s goji a ousom je vhodná na citlivú pleť a rada s čajovníkom a limetou je vhodná na mastnú pleť. Vôňa Eclat Femme Weekend je kvetinová ovocná zelená vôňa a vôňa Love Potion je vôňou zázvoru, kvetu kakaovníka a čokolády. Vôňa Possess Absolute v sebe obsahuje akord granatového jablka, osmantu a jantárového dreva a sladkú vôňu Sweet si môžete zakúpiť vo výhodnej sade so sprchovým gelom a hojivým zázrakom. Parfumu All or Nothing Amplified automaticky získate darčekovú taštičku zadarmo. V ponuke vôni ešte nájdeme vône Blazing Warm, Wild Hearts, aj novú vôňu Divine Royal s vôňou mandarinky, amarilisu a santalového dreva. V akcii ešte nájdeme vône Volare Forever, Lost in You, aj kvetinovú orgovánovú vôňu Innocent Lilac. V ponuke nájdeme aj nekozmetické výrobky, a to multifunkčný batoh či nákupnú tašku s koliečkami. Nechajte sa povzbudiť vôňou citrónu a verbeny v prípravkoch Essence. K šampónu proti vypadávaniu vlasov si môžete kúpiť náhradné balenie v ekologickom balení. Maska na vlasy intenzívne vyživuje a hydratuje vlasy. Upokojte pokožku hlavy tonikom proti vypadávaniu vlasov a tonikom na pokožku hlavy. Sérum na zocelenie vlasov chráni suché a poškodené vlasy. V ponuke na vlasy nájdeme ešte šampóny a kondicionéry Eleo a Beautonicals pre prirodzenú krásu vlasov. Medzi novinky patria nové sprchové gely vo vianočných baleniach. Vlasové oleje sú všestranne použiteľné na vlasy aj telo. Vlasové masky vyživujú a ošetrujú poškodené vlasy. V ponuke ešte nájdeme voňavé tuhé mydlá, taktiež šampóny a kondicionéry Love Nature, krémy na ruky v akciových cenách a sprchový gel pre deti aj XXL balenie sprchového gelu a telového mlieka. Nezabudnite ani na starostlivosť o zuby a pre najmenších je v ponuke rada Baby vhodná pre deti od narodenia. Obľúbený krém na popraskané päty obnovuje suchú a popraskanú kožu na pätách. V akcii tiež nájdeme antiperspirantný krém, osviežujúci krém aj výživný krém na nohy. Prípravky Milk & Honey zjemňujú a opokujú pokožku a zároveň ju krásne prevoňajú. Obľúbený hojivý zázrak je možné zakúpiť v sade s pleťovou maskou. Univerzálny krém s brusnicou vyživuje, hydratuje a zjemňuje pokožku. Neprehliadnite ani ponuku pre mužov. Sada Novage Man zjemňuje výskyt vrások a zmierňuje prejavy únavy na pleti. Vôňa Wild Green je drevitá vetiverová vôňa bergamotu, čierneho korenia a vetiveru. Zakúpiť sa dá v sade so sprchovým gelom a guličkou. Ak hľadáte krásny darček, potom sú tu pre vás v ponuke pánske hodinky, sada na úpravu vzhľadu či ponožky v darčekovej krabičke. V ponuke pánskych vod nájdeme ešte akcie ve vône Glacier Rock, Venture a Venture Unlimited, Eclat Toujours a Ascendant, Mr. Jordany, Debonair, Gentlewoods a Demonair, Signature Him a Lost in You. Pánsku vodu Be Legend je možné zakúpiť v sade s guličkou a darčekovou taškou. Obľúbená pánska vôňa Jordany Goldman je drevitá vetiverová vôňa, zakúpiť sa dá v darčekovej krabičke. Vôňa Possess Absolute prebudí hrdinu vo vnútri každého muža. A na záver katalógu ešte nájdeme milé drobnosti pre potešenie našich blízkych vo výhodných cenách. Ďakujem za vašu pozornosť.